Nachádzame sa v obci Kostolište pred rímskokatolíckym kostolom Sv. Martina. Ako dominanta na mne je ľahostajná a preto sa snažíme tento kostol zveľaďovať. Schodište bolo prvýkrát vybudované na podnet nášho slávneho rodáka Martina Benku. Samozrejme, že tieto schody a ten múr bol realizovaný približne v roku 1970. No a zub času sa podpísal aj na tie schody. Dážď, sneh v posledných rokoch boli v takom stave, že bola potrebná totálna rekonštrukcia, čiže obec Kostolište v rámci projektu miestnej akčnej skupiny Dolné Záhorie získalo finančné prostriedky na rekonštrukciu. Poopravovali sa oporné múry pri schodisku, čapice betónové a vlastne ako čerešnička na torte bolo namontované zábradlie. Týmto by som chcel samozrejme poďakovať aj vedeniu Masky Dolné Záhorie a samozrejme aj donorovi poľnohospodárskej platobnej agentúre, ktorá tento projekt zastrešovala. Obec získala konečne dôstojný tvár tohto miesta a samozrejme, že aj zvýšila sa bezpečnosť na týchto schodiskách. Dolné Záhorie implementuje schválenú stratégiu miestneho rozvoja vedeného komunitou od roku 2018. Som projektovou manažérkou v kancelárii Dolného Záhoria a veľmi ma teší, keď sa podarí takáto vec. Nachádzame sa v obci Zohor, kde je umiestnené zariadenie stacionár pre seniorov, denný stacionár, kde nemali vytvorený exteriérový priestor, kde by mohli seniori alebo teda klienti tohto zariadenia tráviť svoj čas na čerstvom vzduchu. Z tohto dôvodu sa rozhodli realizovať tento projekt, podali si ho. Je to projekt s názvom Komunitná záhrada, už samotný názov hovorí o tom, že bol vytvorený vonkajší priestor pre klientov tohto zariadenia, kde môžu tráviť čas na čerstvom vzduchu, posedieť si pod altánkom, vysadiť si bylinky v kochlíkoch, poprechádzať sa po záhrade, posedieť si na hojdačke a vlastne aj pri daždivých dňoch si posedieť pod altánkom na čerstvom vzduchu. Určite to pomôže aj ich psychickej pohode a ich zdraviu. Takže tešíme sa z tohto zrealizovaného projektu a dúfame, že bude viac takýchto úspešných projektov, ktoré pomôžu pri rozvoji nášho územia. Projekt je financovaný z Európskeho poľnohospodárskeho fondu pre rozvoj vidieka. Európa investuje do vidieckych oblastí.